Kresané do dreva je prvým podujatím, ktoré je na Slovensku podobného charakteru. Je potešiteľné, že sa rozmohli takéto podujatia, ale kresané do drevo začalo v roku 1975 na námet inžiniera architekta Williama Grusku, ktorý prišiel s týmto námetom za doktorkou Pišutovou a za Sveťom Stračinom a vytvorili akúsi komisiu a vznikol námet kresaného do dreva, kde sa mali predstaviť rezbári z celého Slovenska, ktorí by svojimi veľkorozmernými sochami spestrili priestor amfiteátra vo Východnej. No. Tak už vieme, čo nás tu čaká. Volám sa Peter Zoričák, rodák zo Skalice. Väčšinu života žijem v Kremnici. Ako historik, archivár. K rezbárčine som sa dostal veľmi jednoducho od malého chlapca. V podstate od 10 rokov ma bavilo štiepať drevo. Šopa, vôňa dreva. Boli druhá polovička 60 rokov. Vychádzal Winnetu, čiže indiáni, totémy, tomahawky. Takže som skúsil totém urobiť. No a išlo to. No tak postupne som začal nejaké figurky, vtáčikov, samorasty spracúvať. No ale takto akože vážnejšie nejak od 74. 75. roku. Počas štúdií na vysokej škole, tak som sa začal tomu venovať trošku viac. Tak moje meno je Ľuboš Straka, pochádzam z Mníchova Lehoty pri Trenčine, kde som sa narodil. No momentálne sa živím tým, už teda dosť veľa rokov, že som člen operného zboru Slovenského národného divadla. Ja som bol najskôr ako bábko herec. Bol som inšpirovaný silno tým prostredím, aj som teda mal možnosť chodiť do tých divadelných v podstate priestorov, kde sa tie bábky proste vyrábali, tak to ma dosť akože zaujímalo, ale nemal som pocit, že by som to ešte teda mohol proste chcieť vedieť robiť. No ale potom som bol v Sľuku a tam sa začala tá cesta tým, že som jednoducho začal robiť hudobné nástroje, fujary, píšťaly, koncovky rôzne, teda tieto tradičné ľudové hudobné nástroje. No a popri tom, samozrejme, na zmenu chuti som si vyskúšal aj teda tie menšie sošky muzikantov a potom teda prišli na rad aj teda trošku väčšie kompozície. No a tieto sochy vo Východnej, to je pre mňa taký trošku aj adrenalín, pretože tam ide o ten čas, aby som to stihol, aby som to zvládol, ako to dopadne a tak ďalej. Všetky tie veci, ktoré s tým súvisia, aby to jednoducho zaklaplo, aby to sa na niečo podobalo. Sa volám Jan Šeliga, z Luštine na Orave. A do Východne som prvý raz na takomto pleneri. Som sa tu bral vyššie razy, ale s nimi to nevyšlo. A vzťah mám Východnej, no mám rád folklór. Takže to, nebo to okolo veľa komentovať. Nasledujem všetky folklórne festivály, pokiaľ môžem. Východná je trochu ďalej od Oravy, ale som tu bol tiež pár razy. Rezbárčina je od malička. Pamätám, že ako malý chlap som vyrezával nejaké veci. Bábke, postavičky do bábkeho divadla, od malička proste. Potom bola pauza samozrejme a potom neskôr, po tých 70 rokoch začal sa robiť aj menšie sochy, aj veľké sochy. To drevo bolo nám ako dedinským chlapcom veľmi blízke. Naučili sme sa poznávať. Jednak párkrát sme boli ako aj že zo školy, ale hlavne som mal veľmi dobrého akože svojho učiteľa, nebohého starého otca, ktorým som chodil aj na salaš, som tam prebýval aj celé prázdniny. Takže drevo som sa naučil odtedy poznávať.
Lenže nie v tej podobe, že som sa snažil nejaký umelecky stvárniť, ale iba poznanie dreva a tak na kúrenie. Ja sa na drevo pozerám ako muzikant a hudobník, hlavne cez tie zvukové parametre. To znamená, že ja keď aj zberám drevo na tie fujary a píšťalky, snažím sa, aby to bolo odrezané tam, kde to má byť. A jednoducho proste tá kvalita rezonančných vlastností dreva, tá je tá, ktorá ma jednoducho proste upokojuje a tá mi dáva v podstate tie vedomosti o tom, že čo som urobil zle, čo by som mohol urobiť lepšie. A to je jednoducho vývoj, ktorý je neustály. A čudujem sa, že čo som ja mohol pred tými 20 rokmi proste vyrobiť, pretože ja už v podstate vyrábam tieto záležitosti od 85. roku. Drevo, no, keď to vezmeme z hľadiska ekológie, je to moderné teraz, je to obnoviteľný zdroj, sprevádza človeka od kolísky až po ten hrob. No a je úžasne tvárny, dá sa s ním všeličo možné vyjadriť. Je v tom niečo aj to národné, tie tradície. Vychádzam aj teda zo svojej profesie, aby sme vedeli, odkiaľ sme vyšli a kam by sme asi mali smerovať, nadväzovať a tak ďalej. To neviem, to si malý rezbár zapisuje, som urobil necelých 700 svoch, 690 tak nejako. A každá má svoje meno, každá má svoje číslo, kedy bola vyrobená, kto ho má, tú sochu, kde sa nachádza, takže takéto všetko nemáme. Niekto hovorí monumentálne sochy alebo veľké sochy, že nemajú svoju tradíciu v slovenskej ľudovej kultúre, ale rád by som oponoval tým, že vlastne tu naväzujeme na veľkorozmerné úle, takzvané všelie kláty, ktoré boli až do 3 metrov veľkosti a mali vlastne figurálnu podobu. Samozrejme, žánrovosť tvorby, ktorá vznikla počas 43 rokov existencie tohoto podujatia a bolo tu vyše 30 takýchto stretnutí, je veľmi rozmanitá. Tak, jak sú rozmanití rezbári na Slovensku, tak sa to prejavuje aj v jednotlivých sochách. Podarilo sa vlastne dosiahnuť to, že sa zaľudnil tento priestor podľa vlastne myšlienky Gruskovej, zaľudnil sa priestor sochami, priestor amfiteátra pred amfiteátrom a ako si skrášľujú alebo doplňujú počas celého roka prostredie amfiteátra vo Východnej. Ja som sa zúčastnil tu 5 krát, takže všetky, je mi ľúto, ale všetky tie sochy už sú teda preč. Dokument už je len niekde možno na svete, ale aj ja mám niečo doma. No a posledná socha tam ostala, ten svätý Cyril Metod, to bolo spíčosť nejakého sviatku Cyrila Metoda. A tak som sa toho zhostil, bolo to pod názvom Dedictvo našich otcov, zachovaj nám, Pane. Vzniklo tu vyše 162 svoch za to obdobie. Veľa svoch zhnilo, rozbilo sa, spráchnivelo, vymenili ich nové sochy a aj tá výmena prináša takú zaujímavý pohľad, pretože každý rok sa tým pádom mení scenéria, premiestňujú nové sochy, zmenšujú sa, zväčšujú sa, zväčšuje sa plocha, kde sú osadené. Najnovšie sú osadené aj v priestore amfiteátra, čo je zase také spestrenie aj pre účastníkov priamo jednotlivých vystúpení. Toto podujatie bolo dohodnuté, že budeme robiť ľudovú hudbu z Čerchovej. A ja som dostal za úkol urobiť jedno z muzikantov. Práca pre mňa výborne, počasie je dobré, drevo kvalitné, akože som spokojný. Čo sa týka Východnej, tak najlepšou invenciou je termín. Takže boli sme tu, myslím, 7 dní. Takže intenzívna práca, samozrejme, že to bola, ale bola nálada dobrá, kolektív výborný, keď bolo treba, tak sme si pomohli. Naučili sme sa tu aj farbiť akrylovými farbami, pretože myšlienka bola taká, že by skutočne vydržali. A ďalšou vecou teda bolo, aby boli teda kolorované, nech je to také nejaké pestrejšie.
Viete čo, keď by som sa mal k tomuto miestu vyjadriť, to je snad jediné také na Slovensku, kde ozaj si zaslúži to zastrešenie všetko toho folkloru u nás na Slovensku. Pretože v tých časoch ešte, teda počas tej starej Vychy alebo starého Amfiku, veľa ľudí prichádzalo už aj zo zahraničia. Ľudia boli na to naučení. My sme sa obvolali, ideš na východnú, neideš na východnú, s kým sa stretneme, alebo takto. My sme si tu rezbári dávali stretnutia, aj keď sa nič nekonalo, bolo vystúpenie. Chodili sme na program a tak. V priebehu rokov sa ukázalo, že takéto stretnutia sú zaujímavou konfrontáciou. Je dobré, že plenéry alebo tvorivé stretnutia sa konajú niekoľko dní. Nedá sa takáto veľká socha urobiť za pár dní. Aj takto vznikajú vlastne by som 14 a 16 hodinových pracovných dňoch, ale ľudia sa tu stretnú, môžu sa rozprávať, môžu si vymeniť skúsenosti, môžu sa vzájomne inšpirovať. Toho roku je to mimoriadne, lebo sme sa stretli mesiac pred samotným festivalom, ale obyčajne podujatie je vždy týždeň, 10 dní až týždeň pred festivalom. A je takým znamením pre východňanocov, aj pre ostatných návštevníkov východnej, že festival sa blíži. Dokončujú sa sochy počas festivalu a v prvých dňoch festivalu sa obyčajne vstyčili tieto sochy a boli takým znamením, vlastne, že festival sa už začal. Thank you.